Na 22-ročný pobyt za mrežami dnes odsúdili muža z Banskej Bystrice. Vo februári tohto roku znásilnil 47-ročnú ženu, na ktorú zaútočil na cintoríne priamo pri hrobe jej rodičov. Celé 2 dni ju potom tríznil v chatrči na okraji mesta. 47-ročná žena bola pravdepodobne v nesprávny čas na nesprávnom mieste. Kruto doplatila na poludnejšiu návštevu cintorína, kam priniesla kvety na hrob svojim rodičom. Práve vtedy si ju tam totiž všimol bezdomovec Robert. Napadol ju s nožom v ruke a znásilnil rovno na hrobe ženiných rodičov. To bolo na obed na cintoríne v centre Banskej Bystrice na hrobe rodičov. Ja som hroznejšiu vec ešte ani nevidel. Hoci sa to stalo za bieleho dňa, na ženin krik nikto nereagoval a nepribehol na pomoc. Jej utrpenie znásilnením neskončilo. Muž ju odvliekol do chatrče na okraj mesta. Ďalšie 2 dní ju bil a znásilňoval. Až potom sa vystrašenej žene podarilo utiecť. Vysokoškolsky vzdelaná inžinierka sa z prežitej traumy spôsobenej 53-ročným asociálom doteraz nespamätala. Odmietla sa zúčastniť svedčiť, pretože sa s týmto mužom, ktorého ona nazvala beštiou v ľudskej podobe alebo v ľudskej koži, nechcela už nikdy v živote stretnúť. Robert sa ku všetkému priznal, vraj to ľutuje. Násilník sedel vo väzení už 11 krát, znásilňoval aj v minulosti, práve preto mu teraz hrozilo až do životie. Napokon súd od takéhoto trestu upustil, lebo podľa znaleckých posudkov je uňho vraj ešte možná náprava. Obvinený dúfal, že mu bude uložený nižší trest. Hoci muža odsúdili na 22-ročný trest, podľa obete je to stále málo. Tá prežitá trauma samozrejme u každého musí nehať stopu, u ženy a u tak vzdelanej ženy, ako je moja klientka zvlášť, avšak sa snaží na vec zabudnúť. Pre televíziu Katarína Kováčiková.